komentároch sa niekto opýtal, či môžem urobiť video o tom, ako cvičím. Vopred upozorňujem, že toto je čisto môj pohľad na vec, to čo vyhovuje mne, nemusí vyhovovať niekomu inému a cvičiť sa dá rôznymi spôsobmi. Za tú dobu, čo cvičím, som vyskúšal veľa tréningových plánov a našiel som jeden, ktorý mi najviac vyhovuje. Je to tréning celého tela. Veľa ľudí preferuje tréningy rozdelené na viac dní a rôzne svalové partie. Istý čas som takto trénoval aj ja, no veľmi mi to nesedelo. Narodil som sa ako jeden, každý deň sa hýbem ako jeden a väčšinu svalov používam každý jeden deň. Pre mňa teda nemá zmysel cvičiť jednu svalovú partiu v pondelok, druhú v utorok a tak ďalej. Než si povieme presný rozpis tréningu, poviem vám zo pár pravidiel, ktorých by ste sa mali pri tomto tréningu držať. Číslo 1. Mali by ste trénovať celé telo 3-krát do týždňa. Číslo 2. Nemali by ste to zo začiatku preháňať. Číslo 3. Mali by ste dodržiavať stanovený rozpis najviac ako sa dá. Číslo 4. Medzi dvomi tréningami by ste mali oddychovať približne 48 hodín. Číslo 5. Mali by ste vykonávať základné viacklubové cviky. Celý plán trvá 8 týždňov, no potom môžete začať odznova. Potom si ešte povieme neskôr. Každý tréning bude pozostávať zo 6 cvikov, zo 4 viacklubových a 2 izolovaných jednoklubových cvikov. Počet sérií sa bude pohybovať od 2 do 4. Počet opakovaní sa bude pohybovať od 5 do 18. A prestávky medzi sériami sa budú pohybovať od 60 do 240 sekúnd. Teraz môžete vidieť zoznam všetkých cvikov, ktoré môžete používať. Kľudne si video stopnite a cviky si odfoťte alebo niekam odpíšte. Cviky na brucho sú vynechané, pretože je to dosť malá partia a môže byť pridaná k akémukoľvek tréningu. Je dôležité, aby ste cviky striedali, aby si telo nezvyklo. Ja mením cviky každý druhý týždeň a každý tréning mením poradie cvikov, aby som si nezvykol, že začínam tréning napríklad chrbtom alebo nohami alebo podobne. Je potrebné, aby ste plán dodržiavali čo najpresnejšie a preto si teraz prejdeme jednotlivé týždne a tréningy v nich. Ako som už povedal, tento plán trvá 8 týždňov. Každý druhý týždeň je antagonistický. Ako náhle cvičíte antagonisticky, cvičíte rovnaké cviky, rovnaké série a počty opakovaní ako v prvom týždni, no mení sa poradie cvikov. Povedzme, že cvičíte bench. V tréningu antagonistov necvičíte bench 3 série po 5 a medzi tým prestávky, ale odcvičíte jednu sériu benchu, jednu sériu drepov, jednu sériu zakopávania a tak ďalej. Potom máte jednu veľkú prestávku a znovu cvičíte všetky cviky za sebou. Preto sú pauzy v týchto týždňoch trošku rozdielne. Na začiatok si vyberte takú váhu, aby ste pri poslednom opakovaní poslednej série museli ísť až skoro na doraz. Každý týždeň bude na obrazovke pár sekúnd, takže si video kľudne stopnite a odfoťte si ho. Neviem, či som to vysvetlil dosť jasne, ale pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky, píšte ich dole do komentárov a rád odpoviem. Toto bolo všetko z dnešného kratšieho videa, ak by ste mali záujem o videa z tejto oblasti, tiež to nezabudnite napísať dole do komentárov. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.